Lezú mi na nervy ľudia. Lezú mi na nervy ľudia, čo iných ľudí súdia. Lezú mi na nervy politici, čo malé deti ľúbia, len kým sú v cudzej maternici. Potom dlho nič a záujem stúpa zás, keď deti majú 18 a volebný hlas. Keď sa z nich stávajú daňoví poplatníci, v horšom prípade príživníci, v lepšom prípade majúci ďalšieho občana v maternici. Lezú mi na nervy psychopati a mizogíni v koalícii aj v opozícii. Potrebovali by celý zaliesť do vagíny, ktorá by tých kokotov prijala takých, akí sú. A vymojkala. Žiaľ, taká vagína nie je k dispozícii a tak len jebu. Orálne šíria svoj strach, svoju zlosť a malosť a dvíhajú oči aj ruky k nebu. Jebu do materníc, do Rómov, do gejov. Lesby im nevadia, hlavne v porne nie. Dve ženské v posteli, škoda ich rozdeliť. Teda pokiaľ spolu nechcú vychovávať deti, lebo to by bolo fakt nechutné. Lebo deti potrebujú tradičnú rodinu a politikov s tradičnými hodnotami. S tradičným nedovidením si ďalej od vlastného nosa. S tradičným strachom z netradične rozhľadených ľudí a s tradičným odporom k ľuďom s netradične otvorenými hlavami a srdciami. Lezú mi na nervy.